Obe ocenenia Hovorcu roka si veľmi vážim a veľa pre mňa znamenajú, pretože sú to akési ceny za ocenenie mojej práce, za moje nasadenie, za moju aktivitu. Cieľom bolo zviditeľniť a odprezentovať Bratislavský kraj a toto je pre mňa akýmsi dôkazom, že naozaj sa mi to darí a tú prácu je naozaj vidieť. Obzvlášť má pre mňa hodnotu prvé ocenenie, pretože vtedy som bola v hovorcovskej branži absolútnym nováčikom. Ocenenie druhé bolo pre mňa akýmsi potvrdením, že tú prácu robíme naozaj dobre a preto všetkým ďakujem aj za hlasy, preto ďakujem organizátorom za takúto úžasnú súťaž a určite chcem poďakovať Zuzke Tichej, Janke Matovičovej za to, že tú súťaž organizujú, za to, že to robia dobre a prajem im veľa zdravých a ďalších úspešných ročníkov. Made in Media Party sa mi spája so úžasnou žúrkou, s úžasnými ľuďmi. Určite sa tu dajú nadviazať aj nové kontakty, ale hlavne je to o tom utužovaní tých už existujúcich, čo má pre mňa veľké plus. Čiže na každú takúto akciu sa teším, určite aj na túto, ktorá nás čaká, prídem a prajem vám všetkým príjemnú zábavu, určite si to užite. Sú zážitky, ktoré sa uchovali v mojej pamäti. Určite sú také aj, ktoré si nepamätám a počúvam o nich iba z rozprávania, ale určite to príležitosť na stretávanie sa s naozaj príjemnými ľuďmi, s kamarátmi. 10 rokov nie je určite málo a prajem všetko dobré Made in Media a Hovorcovi roka k tomuto úspešnému dosiahnutému ročníku a verím, že sa budeme ešte dlhé ďalšie roky stretávať.